Zelenáče zase naštartovali aj rast vlasov, aj ich pevnosť. Takže ja si už teraz dovolím mať aj dlhé vlasy, sú oveľa pevnejšie. Nehovorím, že nepadajú, samozrejme všetky vlasy padajú a obmieniajú sa nám, ale nie v takom veľkom množstve, takže je to úplne normálne padanie vlasov, nie extrémne. Mám tých vlasov oveľa viacej a pevné sú. Mne si hovorila, že ti padajú vlasy, ale ja som si to vôbec nevedela predstaviť, až kým si ma raz nezavolala. A neukázala si mi umývadlo, ako vyzeralo, keď si umýla vlasy a to bolo normálne celé pokryté vlasmi. Ty si mala vtedy úplne kratučké vlasy. No a jak sa toto menilo? No, takisto priebežne, no, pretože áno, mala som tie vlasy krátke a veľmi jemné, tak som bola ako taký vypelichaný vrabec a ešte nafarbený na červeno, takže to bolo také obdobie. A tie vlasy sa veľmi ťažko ošetrovali a naozaj robila som si aj nejaké kúry alebo ja neviem, žihlavové zábaly, ale veľmi mi to nepomáhalo, takže to bolo také obdobie celkové také nepríjemné, ale nechty sa mi lámali tak, že sa mi tvorili také šupinky a tie odpadávali. Takže tie nechty boli proste krátke, škaredé, veľmi tenké, neboli pekné a boli tam ešte aj nejaké flaky biele vždy. No a preto, aby som to nejakým spôsobom aj toto prekryla, tak ja som začala chodiť k manikérke a začala som si robiť francúzsku manikúru, aby tie ruky boli trošku krajšie, pretože chcela som, aby tá ruka trošku vyzerala tak, aby tá pozornosť bola odvedená od toho môjho zdravotného problému k krásnym francúzskym nechtom. A kedy si spozorovala, že tie nechty sú iné? Spozorovala som to vtedy, keď sa mi začali zmenšovať flaky na nohách, psoriatické, a ja som si povedala, že ja už nechcem ani francúzsku manikúru. Tak som si ju išla k tej manikérke zbrúsiť a nechala som si narásť svoje vlastné nechty. A keď som videla, že rýchlejšie rástli, boli oveľa pevnejšie a zdravé, tak som bola úplne ako nadšená, že toto je nádherné volačo, že vlastne jednou ranou všetky muchy. Takže zhruba tie 2 roky to trvalo, kým si to spozorovala. Nie, že by sa to nedávalo do poriadku, ale kým si to všimla. Tak, presne tak.